Akurát sedím na zadných sedadlách Peugeotu 408 a pozrite sa, koľko mám priestoru. Je to taký malý priestorový zázrak a to nie je všetko, lebo mám dostatočne veľký batožinový priestor a v tomto ohľade Francúzi konečne pochopili, čo bežný motorista potrebuje. Peugeot ho predáva za neskutočne priateľný peniaz. Aktuálny akciový cenník začína, prosím pekne, na 25 290 eur. A to je, dovolím si tvrdiť, bezkonkurenčná cena v danej veľkostnej kategórii. Cena a priestor však ani zďaleka nie sú najdôležitejšie predajné argumenty, lebo podľa môjho názoru predajným argumentom číslo 1 je dizajn. Presne toto vznikne, ak dizajnéri majú voľnú ruku a výsledok hovorí sám za seba. Peugeot 408 vlastne neviete ani zadefinovať. Je to akési štvordverové SUV, coupé, crossover, liftback, neviem čo, ale je mi to úplne jedno, lebo ak sa na toto auto pozriem z akéhokoľvek uhla, tak musím uznať, že je veľmi pekné, dokonca vám pripomína niektoré superšportové modely a okrem toho ponúka niekoľko mimoriadne zaujímavých dizajnerských detailov. Poďme na ne. Prvá vec, ktorá z dizajnerského hľadiska sa mi extrémne páči, je maska chladiča. Nie len, že má aj farbu karosérie, ale zároveň, ak sa dobre pozriete spredu na auto, tak zistíte, že kryt predného radaru, ktorý je dnes už povinným prvkom na autách, nenájdete. Konštruktéri totižto dokázali radar skryť za emblém auta a takéto riešenie okrem Peugeotu používa jedine Mercedes-Benz. Druhým prvkom, ktorý identifikujete spredu, sú tieto nádherné predné svetlomety s typickým levým pazúrom. Toto je ďalší prvok, ktorý je tak nádherne spracovaný, že by to mali vyučovať na hodinách dizajnu. Ďalší prvok, ktorý vás sem rozhodne zaujme, je dizajn diskov. Vyladiť tento dizajn trvalo konštruktérom 1 rok. Kombinovať totižto kruhový disk s štvorcovými prvkami vôbec nie je jednoduché, najmä z hľadiska rozloženia hmotnosti a vyváženosti disku. Ďalší prvok, ktorý si z boku určite všimnete, je tento odznak s logom automobilky. Naznačuje to istú paralelu medzi Peugeotom a Ferrari, hoci nemusíme sa baviť o tom, že Ferrari má rozhodne iný imidž a tým pádom ten odznak na prednom blatníku vyzerá v prípade talianskej automobilky úplne inak. Zozadu si všimnete rozhodne dve veci. Prvá je tento nádherný integrovaný spoiler. No a tá druhá je, že ak sa na to pozriete z diaľky, jednoducho musíte identifikovať dizajnerskú inšpiráciu modelom Lamborghini Urus. Ja viem, že je to prehnané, na druhej strane tento francúzsko-taliansky dizajn funguje vynikajúco. To, čo však nehľadajte, sú výfuky. Súvisí to s tým, čo nájdete pod prednou kapotou, ale k tomu sa vrátime trocha neskôr. Ostaňme ešte na chvíľu pri zadnej časti. Tieto nádherné zadné skupinové svetlá, takto prepracované, nájdete niekedy až v tých najvyšších prémiových kategóriách a niekedy ani tam nie. Na niektoré detaily na tomto aute môže byť Peugeot jednoducho hrdý. Možno jediným prvkom, ktorý by som ja osobne vymenil, je tento zadný nárazník a nemenil by som ho, len by som ho mierne nalakoval, totižto je nelakovaný a práve preto nie príliš chápem tento lakovaný čierny prvok na spodku. Poďme na najkrajšiu časť auta a to je bočný profil. Z tohto uhla je vidno, že Peugeot 408 je prepracovaný po všetkých stránkach. Je to krásny a poviem cudzí výraz, koherentný dizajn, ktorý funguje od predného nárazníka až po ten zadný. Zaujímavosťou je, že technickým súrodencom Peugeotu 408 je Citroën C5X. Ten je o trochu dlhší, ale predĺženie ide na vrúb predného previsu a toho zadného. A to znamená, že z estetického hľadiska má Peugeot 408 rozhodne navrch. A teraz poďme na jeden technický detail, ktorý by ste na prvý pohľad určite neuhádli. Po prvý raz sa stretávame u francúzskeho modelu s nemeckým prístupom. Peugeot 408 vyvíjali spoločne s novým Peugeot 308. Obidva tieto modely majú niektoré diely spoločné, napríklad táto kapota, čelné sklo a rám predných dvier. Jednoducho, toto Francúzi zvládli perfektne. Ostaňme ešte chvíľu pri Nemcoch.
tí ocenili toto auto ešte raz. Ak sa pozriete na predné sedadlá, tak tam nájdete skratku AGR, čo znamená Aktion Gesunde Rücken. Tieto predné sedadlá majú tzv. Ortopedický certifikát. Nebudete v nich unavení ani pri dlhšej trase a vaše telo by mali držať v tej ideálnej polohe. Poďme na hodnotenie interiéru. Opäť je to nádherne spracovaný, možno až prémiový interiér, ktorý sa riadi konceptom kombinácie super malého volantu s dopredu posunutou prístrojovou doskou. No a v prípade, že si tento volant nastavíte do tej úplne spodnej roviny a točíte ním spôsobom uzatvárania ropovodu, tak máte čistý výhľad na tento prístrojový panel. Takto nízko položený volant vám pri nastupovaní, respektíve vystupovaní bude vadiť. Zvyšok je klasickou kombináciou digitálneho rozhrania s niekoľkými skratkami, ktoré vás prepínajú do menu, kde si napríklad môžete vypnúť sledovanie jazdného pruhu, prípadne systém stop-start, ktorý v tomto modeli nefunguje úplne ideálne. Čo sa veľkosti batožinového priestoru týka, tak 536 litrov je viac ako dosť. No a v prípade, že by ste ho chceli rozšíriť, tak si namontujete na strechu strešný box, aj s ním bude Peugeot 408 vyzerať úžasne. V prípade, že sa chcete vyhnúť akejkoľvek hybridizácii, tak máte iba jednu jedinú možnosť. Je to 1,2 litrový turbo trojvalec, ktorý v tomto prípade produkuje 96 kW, čo je 130 koní. Spotreba je celkom príjemná. Počas nášho testu sa pohybovala na úrovni 7,4 litrov. V prípade, že sme ubrali trošku na plyne, tak klesla dokonca na úroveň 6,5. A to je celkom príjemná spotreba v prípade, že jazdíte na takto veľkom rodinnom aute. S týmto autom si veľmi radi zajazdíte na rôznych kľukatých okreskách. Čo sa podvozka týka, je to veľmi príjemný kompromis medzi športovým a komfortným nastavením. Môžem povedať, že toto je najkomplexnejší a najlepší spracovaný Peugeot za posledné roky. A to je, prosím pekne, veľká pochvala. Ak hľadáte auto, ktoré je príjemne nacenené, estetické a praktické, spĺňa rodinné kritériá a k tomu ešte ponúka aj podľa môjho názoru veľmi príjemný motor s dobrou spotrebou, tak v prípade Peugeot 408 ste na správnej adrese.